Topper TV uvádza záhada osmičkového vraha. Dnes si predstavíme ďalšiu záhadu zo sveta GTA 5. Hlavnú úlohu v tomto príbehu zohráva postava menom Merle Abrams, známy tiež ako osmičkový vrah. Ide o sériového vraha a malý easter egg zo sveta GTA. Pre zaujímavosť, podľa FBI je sériový vrah človek, ktorý zavraždí 3 alebo viac osôb v priebehu viac ako mesiaca s prestávkami medzi jednotlivými vraždami. Ak zabije človek 4 alebo viac osôb naraz, je považovaný za masového vraha. Podľa vyšetrovateľov je v USA vždy takmer 100 sériových vrahov, ktorí ešte nie sú chytení a niektorí možno ani nikdy chytení nebudú. My sa ale vráťme späť k nášmu príbehu v GTA, aby sme si predstavili nášho Merla. O Merlovi sa nevie toho príliš veľa, len to, že sa narodil v roku 1947, nevedno kde, ale väčšinu života prežil v lokalite Sandy Shores v susedstve psychopata Trevora. Merle po psychickej stránke taktiež nebol úplne v poriadku a vyvinula sa u neho porucha, ktorej výsledkom bola posadnutosť číslom 8 alebo tiež nekonečnom. Ako Merle vravieval, osmička je len nekonečno postavené na nohy. Odtiaľ pochádza aj jeho prezývka osmičkový vrah. Jeho dom sa nachádza na tejto adrese a bol pravdepodobne vypálený susedmi, ktorí mu dávali jasne najavo, že si ho v susedstve neželajú, napríklad aj týmto nápisom: Vypadni odtiaľto, Merle Abrams, ty pometenec. Vo vnútri môžeme vidieť nápis, bude ich 8, a podivnú kresbu, ku ktorej sa dostaneme neskôr. Ďalšia stopa, ktorá nás posúva ďalej v príbehu, sa nachádza v tejto lokalite. Kúsok od Merlovho domu. Jedná sa o útržok ohorených novín, ktorých sa v skratke píše o Merlovej smrti v roku 2004 vo väzení. Dozvedáme sa, že Merle bol podozrivý z vraždy 8 mužov, ktorí zmizli pri behaní v roku 1999. Merle sa k skutku nikdy nepriznal a telá sa nenašli. Vo väzení čakal na súd, ale vo veku 57 rokov zomrel. Ďalšia stopa sa nachádza v susedstve v Národnom parku. Na kameni môžeme nájsť pokreslené čísla 8 a detinskú básničku, ktorá popisuje zážitky vraha s každou z 8 obetí v krátkych rímoch, ako napríklad: prvý je za mnou, zabiť druhého bola zábava, tretí sa snažil újsť a takto to pokračuje až po 8. Nedaleko odtiaľ sa nachádza ďalšia skala s nápisom: Chcú ma mať, tak nech ma majú, ale nikdy nenájdu moje obete, aj keď im nechám nápovedu presne tam, kde ma dajú. Merlovi muselo byť teda jasné, že ho chytia a skončí vo väzení, a teda ďalšie informácie by sa mali nachádzať práve tam. Posledný kúsok skladačky sa nachádza v miestnej väznici a je napísaný na tejto stene. Hovorí o mieste, kde obete ostanú, až kým sa po nich vrah nevráti. Ale čo je dôležitejšie, je táto kresba, ktorú sme videli už aj v Merlovom dome. Vyzerá ako kopec s lietajúcimi taniermi, ale v skutočnosti ide o výrez mapy, ktorá sa zhoduje s touto lokáciou na severe ostrova. Keď prehľadáte túto oblasť, tak by sa vám malo podariť nájsť pod vodou 8 obetí sériového vraha Merla Abramsa, čím sa tento drobný easter egg uzatvára. Dnes sme spolu odhalili ďalšiu záhadu zo sveta GTA 5. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte lajkovať, komentovať a odoberať. A ako vždy, ďakujeme za vašu pozornosť.